Vážený budíček, jarné prebudenie je tu a hneď 14. apríla sa na vás tešíme na jarnom prebudení v Rači, v Bratislave. Budem tam aj ja, Mišík. Nebudem hrať, síce vám trošku závidím, ale minimálne budem dohliadať nad vašimi partiami. Takže vidíme sa 14.4. v Rači v starej jedálni. Čauky, mňauky, zdraví vás, Mišík.